Ani si neviete predstaviť, aká som rada, že je tu polícia a CIA. Keby nebolo slovenskej polície a CIA, ja by som bola úplne stratená. Strašne mi pomáhajú. Vybavia mi lív, vybavia mi jedlo, vždycky mi vybavili jedlo. A keď som hľadovala trikrát som umierala od hladu, tak som napísala Darilovi Ankovi a on zavolal CIA a oni mi vybavili jedlo. Ani si viete predstaviť, ako to tu v Redwood centri funguje. Pokiaľ tu nie som, tak tu ľudia nič nejedia. Jedia len vtedy, keď je tu Mária. Ináč nejedia. Takže sú radi, že som tu a to je ďalší dôvod, prečo ma nechcú pustiť z Redwood centra, lebo všetci majú jedlo vďaka mne. Ale ináč som strašne rada, že je tu slovenská polícia a CIA, pretože nebyť ich, boli by som v prdeli. A ináč, aby ste vedeli, tak aj slovenskí policajti a CIA sú zatknutí. Takže CIA tvrdí, že niekto by vám pomohol, pretože sú zatknutí buď vo väzeniach alebo v nemocniciach.